Čauko ľudia, vítajte u tretieho let's playu z hry Minecraft. Sme tu Miama Gamer, z Martinux, Dagona. Ja Andri, neviem či sa tu nudia, hádžu tu meso po mne. V tomto diele by sme chceli spraviť farmičku na kravy. Takže určite sa pôjdeme vyspať. Lebo je noc. Inak v minulom diele sme naťažili nejaký iron. No rýchlo sa vyspíte, ja nemám čas, nerob hovadíky. Počkajte. Dobre. Spí. No čo je? Zaspínkaj pekne. Martinux. No dobre. Inak Martinux, čo si sa prejedol, keď si na mňa vygrcal 13 týchto pečených? Vráť mi to je moje. Pozor, skeleton, pomoc! Počkaj. Poďte rýchlo nazbierať semienka, lebo... Ma tu zabije skeleton za chvíľu. To sa dáva sem, železná? Áno, dobre. Áno, do pece. Do pece, dobre. A to je všetko. Ja berem semienka, poďme naťažiť semienka. Ja idem ťažiť drevo, lebo aby sme mohli trošku ohrať. Je skeleton, poďme. Skeleton! Nevadí, zabíme ho. Za vami je Enderman. Nevadí, cez deň sa portuje, on sa nás bojí. Jo, mám ďalšie Snad semienka. nám neukradne nejaké kostičky z domu, hajzlík. Nie, má hlinu. Dagon, prosím ťa, chod, vyrob si motiku a sprav nám polička. A vyrob si kýblik. Dobre. Ešte nemáme ale železo. Však ale však ho dajte vypalovať. Tak má železnú a ideme vyťažiť. Kameň? Z kameňu mám robiť. A Martinux, ja ti tu spravím, ty sprav ohradku na kravy. Čo mám spraviť? Musím si najprv naťažiť trochu toho dreva, aby som mohol urobiť styk. Martinux, poď sem, ukážem ti kde. Počkaj, doťažím tento strom. Teda, pukácím. No, kde Tu si? som, poď. No, nazdar. Takto, otade to, vidíš, otade to, No. potade to, Takže čo mám urobiť? potade to a potade to No, tak chcel lopatu. Čo mám spraviť? Kamennú motiku? a potade to, Haló? vidíš? Tuto. Haló? A takú ohradu sprav. Haló? Takže idem si naťažiť. Mám spraviť motiku? Kamennú? To je jedno ako a kýbel sprav. Motiku a kýbel. Áno, na vodu. Aha, sugar, idem urobiť Máte sugar. dostatok tého oplotenia? Nemáme však... Nemáme však práve, že... Martinux. Neočujete? A krávy dovedím ja vím, kde sú. Takto? Nie, jak to bolo. Ja viem presne, kde sú kravičky. Som si A ich dobre, nevšimol. takto. Za Ironom to ide rýchlo. Ja viem. Dobre, mám ďalšie dva. Robíte oplotenie? Ja vám urobím. Hovorím, že Martinux ho spraví. Nevadí, aj tak spravím. Dobre, mám 10 oplotenia, chcete? Ale tak správa, ale Martinux spraví plod, lebo ja už som mu ukázal. Aha, tu máš dolu jednu kravu. Že Martinux. Aha. Inak v minulom diele sme teda... Aha, je tu oni. Kosti od skeletona. Takže v minulom diele sme naťažili nejaký iron a našli sme tam jednu malú jaskinku, do ktorej sa určite vydáme. Aha, 2 staky jupy. Kde si, Že sa- Martinux? Haló, Ja kde si? tu som. Za domom. Dobre, dám ti tie ploty, mám 12. Ja urobím strašne veľa plotov. Správ, to sa zíde. No a už robiť farmičku na obilie? Kde si? Stratil si sa mi. Celý Dagon. Ja už mám dosť oných semienok, tak už by sa mi zišla tá Až na farmička. to. Aha, tu si. Už som dostal. Tu máš oplotenie. Per, alebo nechaj byť. Aha, stak. Jupy, stak. Haló? Čo je? Martinux, zober si. Dobre, Vezmem, len pracujem na plotoch. už máme 6, dobre. Tu je krava za kopcom. Ty krávo. V češtine. A tu je ďalšia, fajn, tieto zavediem potom domov. A Mám tu je spraviť ďalšia. iba jeden kýblik alebo dve? Dva správ, nech to je ľahšie. Sprav stredný prúd a na každú stranu 3. Myslím, že ide 4, ale daj 3. Stredný prúd, to je dobré.
Takže 2 kyblíky. Ešte jeden musím spraviť. Počkaj. Takže, kde to je 10, takže mám stack a 48, takže to je fakt ako dosť. To je dosť, to ti stačí, pohoda. Len to sprav tak, jak som ti kázal, na takú vzdialenosť. Že iron lopata. Dobre. Hlavne musíme vyrobiť iron krompače, to je také dôležité. Iron je, kde ešte ste ho nezobrali? Kde je iron? Nevidím ho tu. Iron už nemáme. Však sme mali 9 ironu. Kde ste ho Motika, hlina, kyblíky. Čo sa čuduješ? Aha. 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 Tu sú samé kravy, ja ich zavediem domov. A vytvorím malé Ako kradia. dlhé? 10? Dáme. Čo 10? Hento. Čo 10? Však toto. Toto je čo toto? Však oni to oplotenie. Nie, hento. Toto Hento, je no tak farma. to poznám, hento. Farma, čo je? Farma na obilie. Mám No. 10 dlhé. Viem, Nie. stredný prúd, 3 na jednu stranu, 3 na druhú stranu, ale dlhé. 6 dlhé. 6 dlhé? Prečo? No lebo to bude 18 na jednej strane, 18 na druhej strane. Však to je dobre. To nám stačí zatiaľ. Mám 33 semienok, takže potrebujem ešte 3. 1, 2, 3, 4... Čo sa... Rýchlejší spôsob. 35. Takto. Toto je A dobre. ja sa nepýtam, ja to Tri. ja netuším. Ešte potrebujem hlinu. Nevadí Tu to. máš. Grcam hlinu. Ja spravím kostní moučku, nech to môžeme hneď zväčšiť. Nagrcaj to na mňa. Ogrcaj Chce sa ma. mi hlinu. plakať, keď vidím, ako kopeš hlinu. Tu máš lopatu. Ale ja nepotrebujem lopatu. Tak už ju máš. Nevadí, stačí Už, to. už sa na tom pracuje? Áno. No bo ja už by som to radšej zasadil. A tu máte oplotenie. Čak to tu robí, jak som ti ukazoval. Počkať. Počkať, na čo tu? Tam to nemá byť. Viem. Tam už bude oplotenie. Počkaj, Odtedy to, tuto. Tuto nevidíš? Poď teba. Odtade. Jak odtade stojíš? kopať. No, Martinux, daj mi to oplotenie, ja to spravím. Alebo, počkaj, však to urobiť takto. Hoď mi všetko, čo máš. Dobre, to stačí. Uhni. Ja idem na drevo. Daj mi lopatu. Nemám, dal som mu Dagonovi. Dagon, lopata. Počkaj. Toto. Dík more. Ja idem urobiť sugar farmu. Zase si ju zobral. Počkaj, kde je? Aha, tu je. Stačí mi jedno? Tak. Však len A tu 3 máte. nie 4, to ti stačí, dobre. Ja viem, ale aj tak, aby to bolo peknejšie. Takže sugar farm. Dobre, čo mám robiť s tými kyblíkmi? Tu máš, zasaď to, tu máš. Hodím ti. 36 semienok. Dobre, díky. A tu máš kostní moučku, správaj z ostatných kostí kostní moučku. Tu máš. Za tebou. A všetky zväčší, aby sme mali prekravy. No poď sem. Vieš? Dobre. Takže, koľko tu nás ešte máme? Už sa mi to zdá celkom dlho. O 8 minút. Dobre. Ešte máme čas, to ešte spravím tú farmu na Takže kraji. tentokrát to nie je tak akčné, ale aspoň vidíte, že tentokrát sme stihli celkom dosť No. toho spraviť. Zatiaľ A Náročne. nezabudni tam dať tú kostní moučku, Dagon. Jasne. Dobre. Tie kyblíky teraz nepotrebujem. Krompač, ten si nechám. Krompáč by som nepotrebujem. zase ja potreboval. Musím vyrobiť ešte plot do prčíc. Dobre, však ti dám. Vyrob plot. Čo ja? Jak sa robí plot, tak do stredu dáš 2 Ja viem, jak sa robí. dosky dreva. Dobre? Krompáč, poprosím. Nemám. Počkaj, ja ti dám. Mám. Dagon. Kde si? Dagon, kde je kostní moučka? Hoď mi ju. Ja to spravím. A medzi tým spravím bránku a tu máš. Ty. Ani kromp. Uhni, nebehaj mi po obili. Aj sorač. Nemôžeš na to behať, lebo sa to o toto. Môžeš, ale neskáč na to. Môžeš, no nesmieš potom skákať. No však to. A na to neskáč, jasné. Ježiš, creeper. Dám ťa Čo sekerkou.
Fajné, výborne, už som to zasadil. A ja? No dobre, poďte za mnou. Tak ešte urobím hento. Čo robíš, Martinux? Zabijam creepera. Mám viacej semienok. No a ja idem na kravy. Dovedem zoberiem kravy si a mečík. vypneme diel. Mečík už je slabý. Dobre, tak si vyrobím. Ozaj, už som hodil na Face, ľudia. Na Face stránku určite spravíme. Určite. A na Face, čo som hodzal na moju nástenku som hádzal na Face Ja som tam dal náš nultý diel. toto. Ja som hádal tiež 0. diel a už aj prvý. A teraz vediem kravy pomaly domov. Idem ťa obraňovať. Poď, som tam, jak sme minule brali kravy. Dobre. Ale tam som za tebou kúsok, vidíš ma? Za tebou! No tu si. No poď. Ty ma obraňuj, ja tam Robím to zavidím isté, čo minule. Ty si Uchnem ti dať. blázon! Teraz sa ťa lakli a one už mi ušli. Budlíky. Nemaj v ruke meč, prestan, lebo ich tam nikdy nedovediem. Kokso, kúkaj, čo mi robia už. Aha. Tak ich spárim, no. Už sa spária hneď. No a teraz pôjdu za mnou, že? Že? Semen, seno. Kravičky, mám pšenicu. A nebež sem s tým mečom. Ja už tam ani nie som. Poďte. Asi tá je to, čo? Budem rád, keď ich tam už zavediem. Poďte, hop. Čo si to tam vyhodil? Opa. Poďte, sem. Dobre, idem domov. Počkaj, chceš obraňovať, čo? Nemusíš. Už som tu. Dobre. Snad nás nenapadne zombík. Snáď. Poďte sem, no, kravičky. A bum, do ohradky. Dobre, poďme sa vyspať. A máme krávy. Vyspíme sa ešte, ukážem vám tie kravičky. A to bude asi všetko v tomto dieli. Či? No. Ja si predstavujem posteľ sem. Takto. No môžete sa ísť pozrieť, čo som sem doviezol. Tu vidíte našu farmičku, peknú. No. A tu buglu kravu. bagnutá krava. No. Neviem, či ich môžem ešte napariť dneska, už dobre. ešte nie. Ešte nie, myslím, že. No, takže týmto by sme sa s vami chceli rozlúčiť. Uvidíme sa pri 4. Nevyťachádzaj! No dobre. Uvidíme sa pri 4. diele z hry Minecraft. A možno iného let's playa z inej hry. Čauko! Čau. Čau.